Čaute ľudia, u nového videa a dnes máme Teotown. Po možno dlhej dobe máme tu Teotown zase. Som sa rozhodol, že si to stiahneme, lebo som zistil veľa vecí, čo sa také dá spraviť na tom, takže budú tieto part 2, part 3, takéto, ako vy to rozhodnete, až bude veľa na tomto zľadnutí, alebo až to budem málo ľudí pozerať, tak to ani nebudem natáčať, lebo isto vás to potom nebaví, keď to málo pozerajú ľudia, takže alebo napíšte do komentára, tak dá sa povedať, takže ja to budem natáčať, až sa vám to bude páčiť. Vy to rozhodnete, takže tak. Ideme nájsť nejakú mapu. No, dobre, takže mapa, ale ja by som asi kde by sme spravili? Tuto by som ja, takže tu nové mesto, toto bude ľahké, bude sa volať, ja neviem. Čo dáme? Daj odber, ale neviem, dáme Bratislava napríklad. Tak, dobre. Tak. Dobre, máme tu. Máme 100 000 peňazí. Tak, dobre, taká mapa. No. Som si myslel, že bude aj väčšia. No tak u pláži by som veľmi nerobil. Tak začneme pri boku. By som nechal, tam by som nerobil. Tuto môžeme spraviť. Takže dáme nejaké odstranenie. Tak, dáme zóny. Dáme obytnú. Dáme takto. Sem. A takto bude cesta. Toto. Som veľmi nedomyslel. Takto. Šťak. Také menšie. Dáme sem rovno aj komerčnú. A môžeme dať tak menšie problémy, ale už je to vybavené. Teraz postaviť elektrik za 800, tá pôjde dať sem dozadu. Je to také rozdelené. No. Senka jedna, to druhá. Dve stačia zatiaľ. No, dáme vedľa toho hneď vodáreň. Nech šetríme kus. Za toto. Šetríme s vodou aj. Keď to veľa stojí, toto. Tak. Máte a ešte dáme aj toto. Toto preťahneme sem až senkaj a preťahneme až sem, takže tak a nemajú vodu? Veď som sem dal vodu, ona sa ešte stáva. No, poď. No, necháme to tak nabudovať. Budeme toto stavať. Takže dáme sem komerčnú. Počkaj, toto. Dáme sem tuto. Toto a toto. A toto semkaj. A toto by sa dal do stredu.
cestu. Počkajte. Spokojný. Tak, tuto to preťahneme. Dáme si komerčnú. Tiež dáme komerčnú. Tu pracujú ľudia. No a spravil by som aj toto. Dlhú cestu. Úplne dlhú. No, kde sem. A tu by som spravil priemyselnú. Tu, tak kde, no, by stačila. Takáto kus, väčšia, ale to nevadí. Aspoň viacej ľudí pôjde senkaj pracovať, takže hej, ukladanie miesta. Toto dáme senkaj, toto, tak. Čo tu máme, kuštilinček lepšie. Dáme sem toto, obytnú. Tak. Tu nemajú vodu. Prečo zase nemajú vodu? Aha. Dobre. Nejaké domčeky tu máme veľké. Lenže ja by som postavil už tento lepší, taký za 110. A potom ešte tuto tento. A ešte postaviť tento. Dobre, máme to. Zatiaľ taká menšia dedinka. Nie je to najlepšia, ale dá sa. Tuto by som znižil cestu. Jak sa to robí tuto? Tak. Dal by som cestu, tak a tak. No lenže tu dám takto je bez elektriky. Kde? Ja ešte týko potrebujú elektriku, som zabudol úplne na to. Takto. Senkaj a ešte aj vodu chcú. Že im tam dám. Skoro blízko. Skoro. Dobre. Tu máme. Dedinu tu máme. A tuto som chcel postaviť zásoby. To nič. Verejné parky. Skôr čo iné by som sa dal. Dekorácia. Konštrukcia. To by sa nehodilo sem. Nie nič také. Do mesta by chceli prisťahovať noví obyvateľi. Vyčnite aha. Takže máme ešte nejaké zóny. Sem postaviť. Tak vám dáme tuto aspoň. To vám stačí, ale ja potrebujem robiť túto park. A nové struny. To sa mi páči, dajme toto sem. Dáme okolo toho tento. Tak. To majú bez vody. Bože. No to je hrozné. Tak. Nie. Dobre, máme 112 ľudí. Je to akože OK. Dá sa povedať, aj tu je veľa. Tak asi to je všetko pre toto video. Až chcete pokračovanie, tak vám natočím. Kľudne. Ja sa s vami lúčim a čaute!